Dobrý deň. Dobrý. Aký máte problém? Myslím, že mám COVID. Áno? Zakašlite na mňa. Áno. To tak. Určite máte COVID. To ste zistili... Rozbor vzduchu. Roky skúsenosti. A to sa nebojíte, že to chytíte? Ale prosím vás, viete, to len taká chrypôčka. Fakt? Áno. Tak, čo vám na to dáme? Mohol by som vám predpísať kráľovský moč. Kráľovský moč? Máte pravdu, ten sa v Petržalke ťažko zháňa. Predpíšem vám hofmanské kvapky, budete ich brať trikrát denne a zapíjať to borovičkou. Vážne? Vyzerám snáď, že žartujem? Nie, nie, samozrejme, že nie, prepáčte. Koľko som dlžný? 50 eurí. A nemal by som sa dať radšej zaočkovať, viete, vakcína je... Vakcína? Čo ste sa zbláznili? Chcete, aby vám ilumináti vložili do mozgu nanočipy? Nie len, že vám do hlavy vložia vysielač 5G, ale ešte aj prijímač. A viete prečo? Aby vás nielen ovládali, ale ešte aj ušetrili za mobilné siete. To je hoax. Hoax? Tak hoax! A čo, vy si myslíte, že ja som nejaký blázniny antivaxer, ktorý sem vtrhol, zviazal doktora a strčil ho pod stôl? Čo? Snažím sa chrániť.